vinou či bez viny, vážne i nevážne, odkrývajte masky Medzinárodného festivalu Divadelná Nitra. 10 krajín Európy, 13 inscenácií súčasných autorov, vyše 70 akcií z prievodného programu. Kým sa ulice zaplňali, do divadla vstúpili mraky. Jednou se pro mne vrátí. Projekt Mraky sa zameriava na fenomén malých dejín. Sledujeme intímny príbeh jednej rodiny a zároveň domu, v ktorom býva od roku 1938 rodina samotnej performerky Veroniky Švábovej. Na príbehu jej predkov ilustruje, ako môžu známe dejinné udalosti, nacistická okupácia a komunistický režim vplývať na jednotlivca. Vždycky se snažíme hledat nějaký témata, která se nás osobně týkají, že nejsme takový autoři nebo neděláme to divadlo jako klasickým způsobem, že bychom psali nějaký divadelní hry, ale snažíme se najít vždycky nějaký téma, které se nás týká a v určitém věku si myslím, že člověk dojde do takového bodu, kdy ho začne zajímat minulost vlastní i minulost vlastní rodiny. A já jsem měla štěstí, že jsem našla archiv po svém dědečkovi a babičce. A našla jsem jejich dopisy, deníky a tak dále. A protože ta rodinná historie byla tak zajímavá, tak jsem si řekla, že prostě to musím nějakým způsobem zpracovat, nebo že to chci zpracovat. Od začátku jsme věděli, že se nebudeme zabývat dramatem jako takovým, jo? Že jsme vlastně věděli, že to, co nás zajímá, je to postdramatické divadlo, potažmo dokonce postspektakulární divadlo. A chtěli jsme tam právě zařadit všechny ty složky výtvarnou, že jo, a ty projekce a technologie a vědu právě, aby všechno to vlastně dát na jednu úroveň tomu divadlu. Členovia nezávislého súboru Sputnik a Budapešťanského divadla Jozefa Katona vytvorili v inscenácii Anamnéza originálnu javiskovú kompozíciu inšpirovanú témou zdravotníckeho systému. Materiál predstavenia vychádza z osobných zážitkov, najmä z listov, čo nám poslali diváci. Sú to pravdivé príbehy a s dramaturgičkou Júliou Robert sme niektoré časti zaradili do scenára a spravili rozhovory s pracovníkmi v zdravotníctve. Je to 2,5-hodinový materiál, z čoho sme použili len pár minút v inscenácii, ale do koncového tvaru sa dostali v kondenzovanej podobe. Toto môže teraz vidieť obecenstvo. Boli sme 10 dní v Bielorusku. Ja, Jekaterina Bondarenko a Alexander Rodionov. Bývali sme u Neklajovcov. Veľa sme sa rozprávali s nimi aj s ľuďmi, ktorí organizujú mítingy, zhovárali sme sa s predstaviteľmi opozície a priviezli sme si domov 20 videokaziet a audiokaziet, ktoré sme spracovali v Moskve. Nachádzali sme sa priamo v ich byte, v tých izbách, v ktorých bývali agenti s Vladimírom a Olgou a vedeli sme si živo predstaviť, ako sa tam cítili. Хорошо себе представили, как они себя там чувствовали. Zajtra vám predstavíme projekt Paralelné životy a víťaznú inscenáciu Dostiek 2012 7 dní do pohrebu. Majte sa!